Ako sa volá dievča, s ktorým som bol naposledy na rande? Kamo, šibetí? Sledujete Vianočný kalendár, toto je už niekoľký diel, lebo neviem, kedy to vyjde, ale mal by si si dať odber, pretože nechceš, aby ti to ušlo. A dnešný diel je špeciálny tým, že tu mám svoju bývalú frajerku a tým je nikto iný ako... Mama! Vieš, Maši, si radi vidíte, netvárte sa, že nie. Dosť bolo cringe-u. Nebolo. Nebolo. Celé toto video bude cringe. Dámy a páni, pripravili sme si pre vás 1, 2, 3 tag. 1, 2, 3 tag. Dobre, môžem začať? Môže začať. Takže, moja prvá otázka na teba je, dali sme si také zákernejšie, keďže sme sa rok poriadne nevideli. No inak, toto je taký 1, 2, 3 tag, že ako sa poznáme, aj keď už nie sme spolu. Ale stále sa stalkujeme na sociálnych sieťach. Ty ma stalkuješ na sociálnych sieťach. Aj ty ma. Vymenuj 3 zo 4. Počkaj, to musíš jednu vec povedať. 3 zo 4 mojich halloweenských make-upov tento rok. No, jeden a... make-up. Jedno, nie, pravidlo je jeden nie, make-up. Nie, mám 4, tak neviem. 3 musíš vedieť. Neviem. 2. Jeden. Počúvaj ma, ty vôbec necha... ona vôbec nechápe pravidlá tejto hry. Taký ten najhlavnejší teda. No dobre, najhlavnejší. Áno, viem. 3, 2, 1, Mramorová socha. Mramorová žena. Mramorová žena. Mala som ešte hadiu ženu, tú mŕtvú princeznú. A... Teraz si robíš akože promo, alebo čo? Kde som oslavil svoje 22. narodeniny? Počkaj. Raz, dva, tri, bola v Flande. So hard question, keď si to 100-krát zdieľal, aha, tu je moja prvá torta, aha, tu je moja 48. piatá torta. A ja že, okej, ja som síce tortu na 20. narodeniny nedostala, lebo sme sa akurát rozchádzali a plakala som sama v izbe, ale to nevadí, uži si svoje narodeniny, Peter. Čo som dostal teba? Tričko. Tričko. Vidíte? Super, ja som dostala... Kupačky. Koľko nových tetovaní som si nechala vytetovať ale no tento tak, rok? Ale no tak, nie som taká dokerovaná. Nechaj ma porozmýšľať. Tu. One. Tu. Počkaj, máš nejaké inakšie. Viem o tom tetovaní, čo máš tesne nad... Vieš, kde? Nemám, vymýšľa si. Vieš, viede. Dobre, ty máš na... Max, daj to tam. Dobre. No, raz, dva, tri. Tak to bola úplne, že saska na istotu, teda, bol to ty. OK, keď sme pri tých tetovaniach, aké tetovanie mám najnovšie? Čo ti šíbe, tak toto nemá šancu vedieť, takúto kravinu. Máš ma nastalkovaného, jak takého. Ty máš hnusné niektoré kerky, ja si ich ani nepozerám. Ty máš hnusné všetko. 3. 2, 1, sekeru. Kladivo. No to? Vedla. Sekeru ma bača, nie? To proste som myslela. No ale je to bohužiaľ kladivo. No nie. Je to bohužiaľ kladivo, takže tento bod sa nemôže započítať. Je nejaké odporné náradie na odpornom mieste, ktoré vyzerá ešte odporné. A dal si to v Norsku, to som vedela, platí to, ideme ďalej. Počúvaj po rozchode. A ja. Nie! Nie, no prosím, ja sa týchto vecí bojím. Akože vrtačiek, alebo akože celkovo, že veci, s ktorými sa pracuje rukami? Napríklad škaredých tetovaní kladiva. Ak sa vám zatiaľ páči toto video, tak dajte like. A pokiaľ sa vám nepáči, tak tiež dajte like, to vieme potom spraviť za analýzu. Aká je moja? Je to jeden deň v týždni, každotýždenná tradícia, čo každý týždeň opakujem. Akože také, že proste jedna vec je taká, že stále, že viem, že tento deň mám proste toto a každý týždeň to tak je a nie je to cvičenie. Útorok sa sprchujem. Nie. Pekne si vyšťaviš do úst celý citrón. To je taká blbosť. Zase mám biele zubky. Tak preto to urobím, hneď som tu. Zatiaľ povedz divákom niečo o tom, aké je to žiť bez frajera. Akože žiť bez frajera je ťažké, ale žiť bez expla je veľká... Už som tu stačí. Robíme toto v roku 2018. Dobre, však mohol som tu ešte aj cinnamon challenge, keby si chcel. Tak mi ho vyžmíkaj. Dobre. No, to som spravil blbo. Bože, to asi bolo, ja tam bola vo zube. Celkom dobre. Ako sa volá? Super, ďakujem ti za tieto debilné otázky na typ, ako sa volá. Ako sa volá, to bude horšie. Super, ďakujem ti za tieto debilné otázky na typ, ako sa volá. Ďakujem, to bude horšie.
Ako sa volá... Ďakujem. Ako sa volá dievča, s ktorým som bol naposledy na rande? Kamo, šibeti. Ja nemám prehľad. Podľa mňa si stalker. Ja viem, ako vyzerá, ale neviem jej meno. Ale máme Instagramový profil. Fakt? I see you. Hej. A že ja som to nemyslel, ja som chcel vidieť, že čo z teba vypadne. Aha, tak potom nič. Ja som bol zvedavý, ty stalker a ty sa po všetkom prezradil. Či ešte sme leteli nejaké rande, ja o tom neviem. Trenérka z gymnastiky. No to je to kočka. Je zlatá, fakt. Je zlatá, fakt. Bol si na nejakom rande, či nie? Ja neviem, a keby viem, tak ti nepoviem. Si myslíš, že čo to tu budem vyťahovať pre tebou? No, tak to si ešte vybavíme po natáčení. Tu mám tetovanie. Mm-hmm. Čo je na ňom napísané? 3, 2, 1... Less egos, more love. Áno. Okay. Ja som nevedela, že vieš. Ty si nevedela, čo to máš napísané. A ty si nerozumela po anglicky. A ja som teraz prišiel, že Maťa, ale že tam máš less egos, more love a ty žiješ úplne opačne. Ale myslíš, že tam mám more love, less egos. Nie, less egos, more love. No, ako sa to vezme? Nasledujúca otázka. S kým som bol na výlete v ruskom Petrohrade? 3, 2, 1, Pilsi. Easy, easy. A ešte si tam bol na rande cez Tinder s nejakou ruskou, nejakom chemickom bare. Do 4. do rána, nevadí. Aké je moje najpozeranejšie video v tomto roku? 3, 2, 1, rozchod. Ďakujem. Ja som vedel, že to proste bude video o mne. Sice nie som súčasťou, ale som v tagoch. Nemám link na kanál v popise, ale hovorí sa tam dosť o mne. Stále som ho nevidel inak. Daj na to. Super, ja si tvoje videa nepozerám vôbec. Pozeraš, minulé si mi písal, že fakt dobrý vlog. Nie, napísal som ti, Bača je tam fakt pekný. To je pravda, ale nasadzujeme, že ťažký kaliber. No dávaj. Pre mňa nič ťažké, ja som detektív. Ja na všetko prídem. Ako sa volá? Do prdele. Moja postava v Dungeons and Dragons. Kamo, to si mi v živote nepovedal. No tak ale mala by si ma sledovať. No tak ale to je mne úplne jedno takáto primitívna hra. Omae wa mou shindeiru. NANI? Mola potom. Keby sa napýtaš na Griffins and Gargoyles, tak to viem. Ale... Čo, nejaké špeciálne exotické porno? volá sa po jednom youtuberovi. Akože a americkom? Dva, áno. Ale by sa mohol volať aj Tari. No dobre, už máš. Ale bože, Hoggy Steak Zone. Super, to bolo trošku vtipné. 3, 2, 1... Logan Paul. Kto by dal svojej postavičke takéto primitívne meno? Iba ty, Peter. Iba ty. Je to proste zabijak. Film the dead body, baby. Dobre, prosím ťa. Tvoj trest je, že pôjdeš teraz do Matúšovej izby. Nie. Vezme takto schovanú kamenu a príde, že Matúš, môžem sa prituliť? Nie. To nemôžem. Ja vieš, že ja som nie na takéto veci. Buď frajerka. Nie. Si frajerka? Nie. Áno. Nie. Môžem prídeš a že Matúš, môžem sa prituliť? Je mi zima. Je mi smutno. Cítim sa osamela. Takmer hocičo môžeš povedať. Ja spravím hocičo normálne, čo nemusí zahrňovať iných ľudí, vieš, ale nejde. Skoč salto. Urobím kotvu. Skotu letmo do postela. No poď. A jak? 2, 1. To je hrozné. Ešte raz a lepšie. Tak? Áno, tak. Poď, kúsok ešte. Som mohla aj zračiť nad tým Matúšom, to hrozne bolí. Pôjde, opravíme. Ty si dobrý, Týmto sa minuli naše otázky, to znamená, že toto video bude končiť. Nezabudnite však dať odber na môj kanál, pretože chcem fucking milión. Ja chcem aspoň 500 tisíc, ja som skromnejšia. Dajte mi like na videa, komentáriky a odber, prosím. Like tam už dávno je, ja ti verím, kámo. Už si ho tam dávno dal. A keď nie, tak to rýchlo dobehni. To je všetko, môj meno Expo, to bola Moma, ako vždycky, majte sa fantasticky. Vidíme sa aj zajtra u vianočného videa. Bang! Naozaj to striha Max. Max, vidíš to? Max, daj to tam. Max, nechaj to tam. To je blbosť Max. A keď mi ma trčia za to, tak to vycenzuruj Max a nedívaj sa. Max je tak vycvičený. Max, vystrihni. Max, prosím ťa, dorob tam ten mým. Max, keď sa... Max, čo by si nám poradil? Max, my sme zase úplne neschopní. Dobre, nech sa páči. Max si myslím, že sa práve zabil. Sakra, potrebujeme nového strihača.